Čaute všetci, ja vás zdravím z Pyrotechnika SK Pro a dneska vám ešte ukážem, čo som dokúpil na Silvestra. Suma bola 56 €. A ukážeme si všetko, čo mám, komplet, všetko. Takže môžeme ísť na to. Už mnohí ste mohli vidieť na mojom YouTube kanáli, že som robil nie unboxing, ale vlastne ukážku z Lidla, čo som kúpil za 120 €. Takže tu máme takto narýchlo mega petardy, tie vlastne rakety, tu je Teskala 6, tu 4 kompakty Apollo, kilovka Harmonia, 3 tlsté rímanky. Takže to máme a vlastne čo som dneska dokúpil som u nás v meste Topolčanoch, Kniha sa to volá ten obchod, vlastne dokúpil som, takže tu máme kompakt 25 ranový za 9 €. Na ten sa akože troška teším, lebo za takú dobrú cenu to by sa netešil. Ďalej, čo sa najviac teším, je 1000 ranový koberec. 1000 ranový za 10 €. Ja takto odbalím. Takže takto to asi vyzerá. 1000 ranový koberec. Ten bude po piči, na ten sa teším. 1000 ranový. Máme tuto. Ďalej, čo som kúpil? Ďalší kompakt. Hector. Tiež 25 rán, 9 €. Fakt dobré ceny v tom obchode, to sa mi páči. To takéto kompakty. Takže 9 €, 25 rán, Hector. Dáme tuto. Ďalej, čo som nakúpil, to som akože bol prekvapený, že mi to predali. Všetci už asi poznáte Viper jednotku, takže ja som kúpil Viper 3. Bude to asi určite po piči šupa. Bude určite aj test pod hrncom, alebo také pičovinky všelijaké. Bude určite test, na to sa teším. Myslel som si, že to je Viper 12, keď to je také veľké, ale nevadí. Viper 3 bude silná. Takže tu máme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 a 8. Takže 8 Viperov. To som akože dosť spokojný, na to sa teším. Budú testy, videjka, všetko. Už ste si mohli všimnúť, teraz nahrávam video test bomby petardy. Na to sa... Tie sú akože moc silné bomby, tie sa mi strašne ľúbia, ale tento som ešte nemal. Na tento sa teším najviac, ten som ešte nemal. Neviem, koľko to má zlože. Nie som si tým istý. 2 € za kus. 2 €. Neviem, koľko to má zlože. Neviem presne. Kategória 3. Kategória 3, ale zlož neviem, aká je. Ďalej, tieto petardy mám strašne najradšej. Lacné sú, 10 kusov po €12. Veľmi dobré petardy, odporúčam. Bomb, veľmi strašne dobré petardy. Takže kúpil som 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
10, bol nejakých 5 bomb, takže zatiaľ 10 balení. Takže celkovo áno, 10 balení bomb po 10 kusov, takže to máme 100, 104 bomb, petard, viperky. A toto som ja nekupoval, to si kupoval môj brat, 19 rokov, má dielová rána najsilnejší petarda v obchode, ale nemyslím si to, pretože Doom Boom je určite silnejšia než dielová rana. Takže to je veľká pičovina. Ale tak chcel to vyskúšať, tak to si on kúpil, takže to dám akože takto zvlášť. On si kúpil dve si kúpil dielové rany. To vyzerá. Má to 5 gramov, alebo 4, alebo už neviem. Mám ešte také bombičky, takže máme tuto. A to by malo byť všetko, takže ešte si to takto zrekapitulujeme. Takže ideme od začiatku. Mixer raketky Lidl, TSK 6, 13 balení Megapetarda, 5 balení Pirát po 50 kusov, 4 kompakty Apollo, Harmonia, jedno balenie, 64 ran, 3 tosté Rimanky, tam takto, kilovka, 100 rán, na to sa veľmi teším, na Silvester. Na to sa veľmi strašne teším. 25 rán, Hector, 25 rán Dynamit, toto je, 1000 rán Koberec, 8 Viperov, 3, 10 balení Bomb, 11, 2 dielové rány. Takže to by malo byť všetko. Moja komplet pyrotechnika na Silvester 2015. Takže to je všetko. No. Všetko to je. Tak to asi. Ľudia, chcem vám ešte povedať, toto všetko stálo 156 €. Čo som bol dosť prekvapený, 156. Kúpoval som to v Lidli a v takom jednom dobrom obchode, Kniha sa to volá, Topolčany. Určite bude video z odpaľovania na do Silvestra. Určite bude video z všetkých kompaktov, určite bude video. To sa máte na čo tešiť. Viper 3 bude určite test, hernica alebo tak voľačo, veľké odpálenie, len tak. Bomb, všetko bude odpaľovanie, budú videjka, tak hoďte like, hoďte odber, alebo dislike, ak sa nepáčilo. Sledujte ma Pyrotechnika SK Pro na YouTube. Ďakujem za pozoranie.